Na filmovej škole máme menší problém. Žiaci a učitelia často meškajú. Práve preto sme sa dnes prišli opýtať žiakov dôvody týchto meškaní. Prečo zvyčajne meškáš? No, buď čakám na Atilu jednoducho, proste umýva si zuby, tak čakám, alebo ja zaspím a 7:40 a nestíham. Tak záleží od toho, či mám cigarety alebo nie. Lebo keď nemám, tak musím rýchlo utekať do Optimy. Rada spím a myslím si vždycky, že mám veľa času, ale nemám, takže tak. Aké sú vaše najčastejšie dôvody, keď meškáte do práce? Fíha, do práce väčšinou sa snažím nemeškať, ako každý zodpovedný dospelý človek, ale niekedy sa stane, že mám popri tom nejaké bokovky, napríklad, že v práci a sem tam sa mi stane, že som už prišiel domov a zabudol som si nastaviť budík, že som bol taký unavený, že som rovno ľahol a spal a zobudil som sa, že 10 minút pred začatím v mojej pracovnej doby, takže to boli veľmi rýchle presuny z domu do práce. Ale pokiaľ už nejde o nejakú takú, že party, tak akože snažím sa nemeškať a vyspať sa normálne. No, za mňa to je úplne jednoduché, je to z toho dôvodu, že bývam v Prešove a tým pádom cesta autobusom, sadkou je niekedy dosť namáhavá a tvoria sa zápchy, autobusy meškajú, takže za mňa osobne toto je dôvod, to cestovanie. Ak by som bol na Intraku, myslím si, že by nebol dôvod meškať, ale s tým, že som z Prešova, tak tie dôvody sa čo len dňom a dňom hrnia a kumulujú, takže za mňa určite tá doprava je najviac zradná pri meškaní. Aktuálne sa nachádzam na zastávke a je vidno, doprava je naozaj pomalá a strašná jednoducho. Už tu čakám dosť dlho a autobusy nechodia. Vyzerá to tak, že žiaci filmovej školy majú problém s dochádzkou z dôvodu nedostatku spánku. Proces filmu je zložitý a zoberá vám to veľmi veľa času. Pre filmovú školu Damian Lipták. Majú problém so spánkom. Je to z dôvodu... ešte raz. Prečo zvyčajne meškáš?